Zdravím vás, gamery! Vážení diváci, vítajte v ďalšom videu, kde si povieme nejaký ten lore z Robocopa, alebo ako to budem nazývať ja, Noob Lore. Zdravím vás a ospravedlňujem sa na náhly strih od videa, ktoré práve sledujete, ale chcem tu vysvetliť jednu dôležitú vec. Pred pár sekundami som určite spomenul slovo Noob Lore. A niekto sa môže pýtať, prečo, veď je to lore video, prečo Noob Lore? Pretože ja nie som lore expert, nemám v sebe encyklopédiu v daných univerzách, hrách a podobne a určite sa budem mýliť vo videu, možno niečo zabudnem a budem rád, ak ma opravíte v komentároch, ale pamätajte, nie som expert, chcem to povedať vlastnými slovami a približovať viac trošku danú tému vo videu. Takže len aby ste to chápali a ďakujem za porozumenie. Naspäť k videu. A dnes konkrétne sa chcem venovať výbave a zbraniam Robocopa, pretože náš maník je celkom dobre vyzbrojený, že? Chudák Alex Murphy dostal poriadny upgrade, aby mohol bojovať so zločinom. Takže poďme na to tak. Začneme tak všeobecne. To, čo vidíme na prvý pohľad, a to je samotné telo, brnenie Robocopa, ako je obrnený. Tu treba hlavne povedať, že jeho zvyšné ľudské časti, orgány musia byť poriadne chránené, aby to nebola slabina. Takže má pekné titánové brnenie, ktoré je ešte tomu vrstvené kevlarom, čo znamená, že mu to dáva celkom solidnú ochranu. Všetky zbrane nižšieho kalibru ho ani nepoškodia, len tak ho trošku zašpinia a on to len obtrie rukou. Je odolný aj voči nárazom či pádom z vysokej výšky, odolný voči ohňu a akože vidíme v tomto, že OCP zobralo to najlepšie, čo mohlo, ale treba dávať pozor, čokoľvek vyššieho kalibru ako 50 ho určite zničí, ak si Robocop nedá pozor. Ale nesmieme zabúdať, že OCP chcel Robocopa mať viac ľudského, viete, aby verejnosť dôverovala korporácii, že ich uchráni, aby bola ikona z Robocopa a no, tá jeho ľudská tvár, čo je mu vidieť, čo pomáha verejnosti viac mu dôverovať, zároveň je to slabina, tak preto mu dali okolo krku dodatočnú vrstvu kevlaru, ako aj samotný vizor, tá helma, čo mu zakrýva tvár, je opatrená dodatočnými vrstvami, aby niekto nevyužil túto trošku chybu v systéme, že? Ako musí byť Robocop chodiaci tank a nesmieme zabúdať, keď už hovorím o tom brnení, aj na jeho ruky, ktoré dokážu vyvinúť celkom slušnú silu. Neviem, či to mám dobre vypočítané, ale dokáže v ruke rozdrviť ľudskú kosť, preraziť stenu, čo sme videli aj vo filme, vyvinúť tlak okolo 400 libier, teda približne 180 kg, čo znamená, že hociaký boxer by mal s tým tiež problém a ja chudák by som určite bol mŕtvý a daný spomenutý boxer, no asi tiež. To by sme mali tak celkovo k Robocopovmu telu a brneniu. Poďme na jeho výbavu. Čo presne má výbavu a zbrane. Začneme to, čo priamo nevidíme na prvý pohľad, ale občas vidíme cez ten jeho pohľad vo filme, viete, taký ten robotický. To znamená počítač. Má veľmi pokročilý počítač v sebe alebo software, no asi aj hardware, software, to mu pomáha, ktoré mu dáva rýchle reflexy, schopnosť presného mierenia, analýzu dôkazov, môže, že má sa proste databázu kriminálnu, čo je len super a tiež mu to pomáha pri zbere dôkazov v tom zmysle, že má sledovací mikrofón, vie nájsť nejaký hlas a analyzovať, vie nahrávať zvuk aj video, čo sa dá pripustiť ako dôkaz pred súdom, ako aj infračervený pohľad, aj vysielačku, aby mohol byť spojený s kolegami. Tomuto všetkému dodatočnému ešte musíme pripomenúť tzv. Neviem, či to mám dobre preložené, tzv. Terminal strip alebo data spike. V ruke má takú, pripomína to ihlu na pohľad, taký bodák, ale slúži to ako datový prístup. Predstavte si, viete, USB port, že zasunie to do počítača a ak náhodou niečo nemá v tej svojej vlastnej databázi, tak si to tam nájde a vyhľadá. Videli sme to konkrétne vo filme Robocop 1, kde nahľadal podozrivého. Ale táto vecička môže vlastne slúžiť ako zbraň v prípade núdze, lebo je to predsa len taká, taký hrot, ihla, ostrá z kovu a môže niekoho tým zabiť, čo bolo tiež krásne vidieť vo filme. Teraz poďme k trošku takým tradičnejším zbraniam, že? A je tu môj jediný, môj krásny, ikonický, milovaný Auto 9. Ikonická zbraň Robocopa, jeho hlavná zbraň, čo je
porádne upravená Beretta 93R, ktorá má aj rôzne režimy palby, primárne ho vidíme používať dávku, ale dokáže strieľať aj jednorazovo, 50 nábojov v zásobníku a síce to nie je príliš vidieť vo filmoch, keď rátame Robocop 1, Robocop 2 kvôli hre, čo hrám na kanáli, ale vraj môže mať aj rozdielne typy munície, viete, proti pancieru, nesmrtiace a tak ďalej, dokonca aj nejaké laserové som našiel, ale to nie je vo filmoch. Tam to asi nemohli ešte urobiť, ale to je absolútne v poriadku, pretože ak to zvládne tá zbraň, tak o to ju mám viac radšej a chcel by som ju mať doma. Je tu ešte taká poistka pri tejto zbrani, nemôže ju používať nikto iný okrem Robocopa, je to tam nejako vyrobené, namodulované, asi aj na otlačok prsta. Sice Robocop nemá otlačok prsta, ale iba on ju môže používať a má veľmi praktické miesto, ako ju nosí vo svojej pravej nohe, čo je ešte viac cool. Lebo nikto tomu len tak neukradne, že? A nesmieme teraz zabudnúť, teraz ideme trošku nad rámec filmov, lebo v hre zatiaľ neviem, či to bude mať Robocop, ale môže mať aj jetpack, čo tam trošku lietal, to asi nebude, to bolo až v Robocop 3. A tiež namiesto ruky si môže dať nejakú, zasúvaciu zbraň na ruku, čo môže byť gulomet, raketomet alebo plamenomet. Čo je len veľmi praktické a veľmi sa mu to hodí, dáva to zmysel, že je keyboard a že sa môže trošku modifikovať alebo modovať, by som povedal. A samozrejme nesmiem zabudnúť na to, že Robocop, jeho výbava, toto je taká tá jeho, špecificky pre neho výbava, ale môže používať tradičné zbranie po nepriateľoch, viete, ak nájde nejakú brokovnicu, gulomet, raketomet, všetko môže používať, predsa len má v tom prax, že ľudia. Takže sme si povedali takú výbavu v Robocopa, jeho schopnosti a myslím, že sa do tohto videa aj celkom dobre hodí zahrnúť sekciu, že jeho slabiny. Na čo si on musí dávať pozor, aby ste ho prípadne porazili, ak idete proti nemu, síce by som nešiel, ale je to tak, ako to je, že? Takže vieme, že Robocop nie je to nesmrteľný, nie je OP, možno proti bežnému človeku je strašne presílený, ale nájdu sa spôsoby, ako poraziť. Už sme spomínali, že jeho brnenie síce poriadne ako tank, aj viac ako tank, ale pri vyššom kalibri typu 50 a horšie zbrane ho určite zničíte. Vydrží niečo, ale zničíte ho. Nesmieme zabúdať, že Robocop je stále robot. Dá sa teda preprogramovať, ak ho dostatočne zaistíte, uväzníte a podobne, lebo videli sme vo filmoch, že dostáva nejaké direktívy, ktoré mu môžu brániť a čo keby ho niekto preprogramoval, že nech je zlý. Je to možné spraviť, aj keď Murphy by možno vzdoroval trošku ako človek, ale otázka do akej miery. Tu musím pripomenúť, že samotný Murphy, Robocop je stále z časti človek. Našiel som, že úder do hlavy poriadny ho môže omráčiť aspoň na chvíľku. A tiež, videli sme to v Robocopovi 2, veľkým magnetom ho ide udržať na mieste, kde ho potom zošrotovali. Ale... takže ide ho ochromiť. Plus, Alex Murphy máva niekedy sny, spomienky na svoju rodinu. A viem si predstaviť situáciu, že by ho to dokázalo na chvíľku zastaviť, že nefunguje správne. S tým človekom v ruke ide samozrejme aj jeho ľudské časti. Ak by sa nejako podarilo niekomu trafiť jeho vnútorné orgány, tak sám Alex Murphy zomrie, ale je to pod tým pancerom, takže to trošku súvisí so zbraňami z toho vyššieho kalibru. A s tým ešte som zabudol na jeho malú pohyblivosť. Viete, v tých starších filmoch je taký, že iba kráča, je to doslova ten tank, je pomalý, ľahko mu môžete teoreticky utiecť, aj keď Robocop je vládne byť vytrvalý, že vás bude prenasledovať aj cez polovicu mesta a až tak ľahko sa neunaví. Takže musíte stavať veľmi dobrý pozor, ako mu zdrhnete. Posledná z takého jeho slabín, teda máme tu ešte dve a sú veľmi podstatné. Spomeniem najprv takú tú zákernejšiu poistku OCP, že v rámci jeho hlavných direktív je tajná 4. direktíva, že nesmie ísť proti vyššiemu príslušníkovi OCP, čo trošku, viete, je to trošku taký oxymoron, že má vymáhať spravodlivosť, ale zároveň korporácia tam má poistku, že nie proti nám, viete, takže vytvára to určitý problém, že? Takže OCP chce jeho slávu využiť, aby mohli získať kontrolu nad Detroitom, ale zároveň, aby si nám neškodil. A je to veľká téma filmov, že vlastne proti OCP nakoniec Robocop pôjde určitým spôsobom.
ale zároveň aj Robocop potrebuje OCP, pretože jeho asi taká najvážnejšia slabina, by som povedal, je to, že doteraz sme hovorili, je to tank. Proste proti gangu zničí 50-členný gang úplne bez problémov, ak nemajú poriadne zbrania alebo nejakú taktiku. Ale Robocop potrebuje údržbu. Preto to brnenie musí niekto mu opraviť, musia mu dať aj výživu. Videli sme v Robocopovi je tam taká detská kašička, čo si jeden ten OCP príslušník pochutnával. Takže Alex Murphy Robocop to veľmi potrebuje. Potrebuje, aby tam bol nejaký určitý rozpočet za ním, čo paradoxne toto môže byť jeho najväčšia slabina, že ak ho niekto nefinancuje, že ho budú opravovať v prípade núdze, udržiavať ho v chodu, tak by Robocop nebol. A tým sme v závere videa, ľudia. Ďakujem za pozretie, snad sa vám páčilo. Na budúce sa uvidíme pri nejakom ďalšom Nooblore videu, alebo ak budete sledovať nejakú moju let's play sériu. Z hľadiska Nooblore videí z Robocopa plánujem možno o spoločnosti OCP, trošku ich predstaviť, čo robia, ich činnosť, ale budem veľmi rád, ak vy navrhnete nejaké témy do komentárov, aby som sa viac priblížil tomu, čo vy chcete mať zhrnuté v mojimi slovami. Takže neváhajte, ja keď tak nejakú tému vymyslím, ale radšej by som bol za to, ak by ste mi ju vypovedali. Takže prajem príjemný deň. Užívajte si života, majte sa.